A teším sa z tohto projektu, pretože je to úplne niečo nové. Dám vám vizitku, objednáte sa určite. A ak vaše ťažkosti budú pretrvávať, tak tu máte lieky, ktoré užívajte. S touto rolou som sa nemala až taký problém stotožniť, pretože to nie je nejaká pochmúrna rola alebo nejaká rola ťažko zvládnutelná, je to proste idem sama za seba.